Bývame v hoteli za $15,000. Ktorý má podvodný oblek so žralokmi. A tiež bývame v $10,000 chate v lyžiarskom stredisku uprostred púšte. A v tomto $5,000 luxusnom penthouse, kde pôjdeme na najvyšší most v Guinnessovej knihe rekordov. A tento plávajúci hotel so saunou. Naša rodina zhodnotí každý hotel, aby zistila, ktorý je najlepší. Ale začneme s hotelom za $15,000. Znova? Tento hotel vybrala moja sestra Lisa. Poďme. Rozbila svoju pokladničku a zaobstarala nám hotel, ktorý si mohla dovoliť. To je všetko, čo som dostal? Takže, vyberám tento hotel. Poďme! Leteli sme až do tohto hotela v horách Čiernej hory. Je to doslova uprostred ničoho a je to vagón. Naozaj tu spíme? Tony, urob niečo. Toto je vtip. Však? Skúsme pohnúť touto veľkou vecou. Nie, to sa nestane. Asi nie som taký silný. Nie. Tu je matrac, 2 vankúše a deka. Ale vonku je trochu zima, ako tu máme dnes v noci spať. Takže kto ide prvý dovnútra? Je to sa? Ja pôjdem dnu a pozrieť sa, čo je tam. Dobre, topánky dole. Je to pekné vo vnútri. Wow. Áno, toto je pekné. Ak si ľahneme takto, mohli by sme sa všetci zmestiť. Áno, pozri na to. Naozaj mám ísť dnu? Áno. Tam je Glenn. Preboha, aspoň mi pomôž. Posuň sa! Snažím sa. Poďte ďalej, je tu ešte dosť miesta. Kto chce vankúš? Posun sa. Teraz môžem urobiť žart. Nech sa páči, tu máš vankúš. Nie. A posun to na termín! Nie. Takmer odišiel. Áno, ešte tu miesta. Poď ďalej. Len dúfam, že sa to nerozpadne. Len dúfam, že sa to niekam neodkotúla. Tu je svetla. To nie! I hýbe sa to? Vylez na postel. To je super. Takže si musím vyzúť topánky. Pokračuj. Poďme spať. Áno, prečo nie? Urobíme to naozaj. Možno si môžeme objednať nejaký luxusný room service. Nemyslím si, že si môžeme niečo objednať do tejto izby. Takže, ideme spať. Dobrú noc všetci. Áno, dúfam, že to čoskoro skončí. Bolo dosť chladno spať tam, ale aspoň sme mali mäkkú posteľ. Nemohli sme sa dočkať, kedy uvidíme hotel, ktorý Glenn vybral. Bude to tak epické, že sa nám nohy budú triasť ako šialené. A tento hotel v púšti s lyžiarským strediskom vo vnútri nám vyrazí dých. A tento šialený hotel s podvodným oblekom a vodným parkom s Guinnessovým svetovým rekordom. Ale skôr, než prejdeme k ďalšiemu hotelu, pozrime sa, koľko má Liza na karte. Nie zle. Teraz je čas presunúť sa do môjho hotela za $500. Dostali sme sa do prístavu, aby sme nastúpili na náš ďalší hotel. Pretože je to jachta. Za $500 si môžeme užiť scenickú prehliadku okolo zálivu a ísť kamkoľvek chceme. Táto jachta má vlastnú kuchyňu s umývadlom, mikrovlnkou a rúrou. Poďme ďalej. Tu máme kabínu, posteľ, môžete tu spať. Áno, a výhľad je úžasný. Úžasné. Atmosféra. Je obsadené. Môžeš si tu dať párny kúpel, veríš tomu? A ako to je? Poďte dnu, rýchlo. Je tu sauna. Dobre. Tak horúco. Je tu viac miesta ako v kabíne. Je naozaj horúco. Áno, asi sa budeme musieť vyzliecť. Je tu dokonca dvere. Môžete skočiť rovno do mora. Ale ja ešte neskáčem, stále som oblečený. No, asi by sme sa mali najprv prezliecť. Kým sme sa prezliekali, nastavili sme saunu na najvyššiu teplotu, aby sme si to v tento chladný deň čo najviac užili. Mimochodom, voda bola studená ako ľad, takže sme sa naozaj potrebovali zohriať. Glenn, si pripravený? Áno, poďme. Dobre, poďme. Pretože mrznem.
A cíti sa to dobre. Teraz sa to zahrieva. Chceš viac? Áno. Toto je skvelé. Kamene sú rozpálené do červena. Nikdy som si nepredstavoval, že by na jachte mohla byť sauna. Celá moja tvár zčervenela. Je tu dokonca aj časovač. Môžeš ho otočiť, aby sa začal sypať piesok a trvá to 15 minút. Sedíme v saune, zatiaľ čo sa jachta kolíše. Nemôžem povedať, že či je to teplo alebo vlny, čo to uľahčuje. Poďme namočiť tieto metličky do kúpela a trochu si vystreliť z Glena. Voda je studená. Dobre, zdá sa, že Glenn spí. Tak poďme na to. Si pripravený? Nie je to zlé. Dobre, poďme skočiť. Poďme! Dobre, poďme skočiť. Poďme! Tu, podrž mi klobúk. Ideme na to. Človek, musí tu byť asi 10 stupňov. Neďakujem. Dobre, poďme späť do sauny. Vezmi deti. Čo? Dobre, namoč to znova. Tak ideme znova. Tá voda je taká studená. Wow! Zima. Komentujte nižšie, kto skočil lepšie. Idem sa zohriať. Tak čo, ako to je? Len ľudia, ktorí sa pozerajú, to nepochopia. Dosť. Glenn, prestaň. Stále sme sa bavili na jachte a skúmali každú jej časť. Čo je tam? Aká roztomilá malá toaleta. Je tu dokonca aj práčka. A umývadlo. A je tu dokonca aj sprcha malá. Môžete sedieť na toalete a užívať si výhľad. Čo tu robíš, keď sedíš na záchode? Bol som chytený. Angelina, pozri kormidlo. Chceš si skúsiť kormidlovať? To nie je možné. Myslím, že takto nemôžeme riadiť. Mohli by sme niečo zlomiť. Pozri, brehy sú tak blízko. Je to trochu riskantné. Narazíme. Kde? Ak brehes? Glenn, kam nás vedieš? Otočím doľava, ale pohybuje sa doprava. Kapitán nás pozorne sledoval, keď sme sa snažili kormidlovať, aby sme loď nepotopili. Keď sme skončili s kormidlovaním, išli sme si užiť výhľady. Bola to taká atmosféra, tak útulné. Výhľad odtiaľto je neuveriteľný. Obzvlášť tieto hory so snehom. Náš čas na jachte sa skončil, tak si poďme zhodnotiť tento hotel a dať mu skóre. Kto vie, možno môj hotel bude ten najlepší. Toto je, koľko dostal môj hotel. Pozrime sa, čo našiel Glenn. Leteli sme do Soulu kvôli jeho hotelu. Glenn si vybral hotel za $5,000 v najvyššej budove v Kórei. Vstup vyzerá absolútne luxusne ako... Sme vo filme. Myslím, že toto je najvyššie poschodie, na ktorom sme kedy bývali. Môžeš tomu veriť? Nakoniec sa chystáme vidieť izbu. Všetci si vizujte topánky. Je zariadená v tradičnom korejskom štýle. Wow, pozri na to. Mali sme útulné sedenie na podlahe s vankúšmi a nízkym stolom. Je tam dokonca aj deka, takže môžete spať na podlahe. Myslím, že to urobím, však? Máme tieto tradičné vankúše, aby sme mohli sedieť na podlahe. A toto bola spálňa. Prečo sú dvere tu pred oknami? Pretože je to tradičné schody použité na miesto závesu. Toto je kúpeľňa. Toto je približne veľkosť postele. Poď sem, pozri. Pozri na toto. Otvára sa to samo.
Je tu celý ovládací panel len pre toaletu, ale asi by ste tu museli zostať celý týždeň, aby ste zistili, ako to funguje. Kúpelová sol a čo je toto? Kúpelový čaj. Čo, snažia sa ma uvariť, alebo čo? Dobre, to je všetko. Idem sa okúpať. A nakoniec sa ich deň chýlil ku koncu. To bol taký zaujímavý deň. A bude to ešte zaujímavejšie. Ale neboli pripravení na extrém, ktorému by čelili nasledujúci deň. A teraz sme pripravení na raňajky. Toto je prvýkrát, čo jem raňajky s paličkami. Objednali sme celé menu. Sú tu tieto červené fazule a morské riasy. Si istý, že to je vôbec jedlo? To sú morské riasy na raňajky. Ak si myslíte, že je to šialené, počkajte po raňajkách. Ideme na úplný vrchol najvyššej budovy v Soule. Toto bude tak epické. Máme tiež veľa hotelov a zážitkov, ktoré prídu. Takže sa uistite, že sledujete až do konca, aby ste videli, ktorý hotel vyhrá a získa najvyššie skóre od rodiny Richovcov. Počas nášho pobytu tu Glenn naplánoval deň pre nás v zábavnom parku a najlepšia časť, nie je to len vonku, má aj najväčší krytý zábavný park na svete. Čas na zábavu. Ideme na najstrašidelnejšiu jazdu vôbec. Je to vysokorýchlostná horská dráha s mocným štartom a 72-stupňovým klesaním a rýchlosťou až 45 mil za hodinu. Ideme hore a každú chvíľu budeme klesať dole. Dobre, niekto začne kričať. To bolo také strašidelné a také úžasné. Príliš strašidelné. Ale najstrašidelnejšia časť nášho dobrodružstva bola ešte pred nami. Museli sme vystúpiť na najvyšší skybridge na svete. Teraz si obliekame výstroj a smerujeme na ten most. Tento most je 1775 stôp nad zemou. Vyviezli sme sa výťahom na vrchol, ktorý držal Guinnessov svetový rekord za najrýchlejší vôbec. Ale keď sme boli takmer na vrchole, mysleli sme si, že pôjdeme priamo hore, ale ukázalo sa, že ešte musíme dosť kráčať. Toto je jedna z najbláznivejších vecí, ktoré sa chystáme urobiť. Chystajú sa nás pripnúť na bezpečnostné laná a potom budeme pripravení vyraziť. Vyšli sme po týchto schodoch, aby sme konečne dosiahli vrchol. Robíme naše prvé kroky na najvyššom nebeskom moste na svete spolu. Je to tak vzrušujúce. Jeden z najlepších momentov našich životov. Báli sme sa skutočne si sadnúť na tento sklenený most. Konečne sme dosiahli úplný vrchol a teraz prechádzame cez most. Pozri sa na ten výhľad. Wow! Všetko vyzerá odtiaľto tak maličké. A wow, je tu naozaj veterno. Takto sme ohodnotili Glennov hotel. Teraz smerujeme do Dubaja do Heleninho oveľa útulnejšieho hotela. Tento hotel je naozaj jedinečný. Nachádza sa v jednom z najhorúcejších miest a má jednu z najunikátnejších vlastností na svete. Ale najprv nájdime našu izbu. Poďme preskúmať $10,000. Izba v hoteli na dovolenke. Sú tam 3 poschodia. To nie je možné. Sú tam 3 spálne a 3 luxusné kúpeľne. Interiér je navrhnutý ako luxusná chata. Všetko vyzerá veľmi elegantne. Toto je ako môj kožuch. Táto priestranná obývačka má dokonca krb. Môžeš sa zohriať pri vlastnom krbe, ale nevydáva žiadne teplo. Divné však. Za týmito závesmi je dôvod, prečo táto suita stojí $10,000. Wow. Lyžiarske stredisko. Idem tam dole, na 100%. Och, toto je neuveriteľné. Toto je ešte lepšie, než som si predstavoval. Takže tu sme. Poďme sa zabaviť. Tony išiel na svah, kde môžete lyžovať a snowboardovať. Ideme sa sankovať. Wow. Potom sa Tony zviezol v Snowzorball. Och, to bolo super. Neuveriteľné. To cool. Ďalej sme išli pozrieť tučniaky. Bolo zábavné ich stretnúť. Dokonca sme si s nimi urobili množstvo fotiek. Pozovali na každej jednej. To
bola naozaj skvelá show, ale už mrzneme. Čas na čaj? Áno, samozrejme. Bývame v hoteli za $15,000. A nezabudnite, najdrahší hotel v tomto videu ešte len príde. Pozrite sa na túto obývačku. Toto je hotel, ktorý si Tony vybral a bude to úplne šialené. Čo? Ó, žralo! To je šialené. Celé ústa má pokryté krvou. To je najväčšie akvárium, aké som kedy videl. A tiež sa zabavíme v obrovskom vodnom parku, ktorý drží rekord za najviac toboganov na jednom mieste. Späť do lyžiarskeho strediska. Nebudem klamať, je dosť zvláštne spať v lyžiarskom stredisku uprostred púšte. Áno, mohli by sme ísť plávať na pláž práve teraz. A potom si zmrznúť zadky do snehu. No, bol to úžasný deň, ale teraz je čas si oddychnúť. A zajtra bude ešte vzrušujúcejší. Čo je to? Uvidíš. Bolo to jedno z najpohodlnejších spánkov v našich životoch. Práve sme sa zobudili a našli raňajky, ktoré na nás čakali v izbe. Takže sa najeme a potom sa znova vydáme na cestu. Poďme sa pozrieť, čo nám priniesli. Glenn, čo si dostal? Omeleta, nugetky, klobása. Takže ak sa na to pozriete zhora, je to smajlík. Tento raňajky boli na najvyššej úrovni, ale nemohli sme sa dočkať, kedy sa presunieme do nášho ďalšieho hotela. Po dokončení našich luxusných raňajok sme boli pripravení ohodnotiť Helenin hotel. Tu je, koľko to stálo! Nakoniec smerujeme do Tonyho $15,000 hotela. Išli sme na ostrov, ktorý má tvar palmy. Bývame v hoteli za $15,000. Poďme dnu! Tento luxusný hotel je tematicky zameraný na vodný koncept. Každý malý detail nám pripomína more. Hotelová hala nás úplne ohromila. A ďalej, naša hotelová izba nás prekvapí ešte viac. A teraz sa pozrime na izbu. Je taká obrovská. Ó môj Bože. Wow, je to celý kaštiel. Pozrite sa na túto obývačku. Pozri sa na tie dlhé závesy. Mám 6 stôp a 1 palec, takže tieto závesy sú asi 4-krát vyššie ako ja. Je tu aj salónik a šatník, ale najlepšia časť je, že máme vlastný súkromný výťah v izbe. Poďme hore, taký pomalý výťah. Konečne sme dorazili. Wow, je to vyrobené z dreva. Popôsobí to trochu nízko. A ideme sem. Trvá to večnosť. Chceš zrýchliť? Skočiť? Nie. Ahoj, sme tu. Otvor oči. Wow. Čo? Žralok. Wow. Hej, tam sú žraloky. Pozri. Wow. To nie je možné. To je šialené, pozri, celá jeho papula je pokrytá krvou. Je to raja. Toto je neuveriteľné. Pozri na tohto malého kamaráta. Wow, taký super! Wow, je to ako vo filme Hľadá sa Nemo. Namiesto okien spíme s obrovským akváriom. Aké šialené je to. Išli sme spať, pretože zajtra bude naozaj epický deň a začíname ráno s neuveriteľnými raňajkami. Všetko vyzeralo tak chutne. Už som hladný. Jej, dnes je najvzrušujúcejšia časť nášho pobytu v hoteli, ktorý vybral Tony. Toto je najväčšie akvárium, aké som kedy videl. Toto akvárium je tematicky zamerané na mytické stratené mesto Atlantida a obsahuje viac ako 65,000 morských živočíchov. Majú tam celé podvodné kráľovstvo. Pozri na toho žraloka. Dum. Ale to nie je všetko. Tiež sa ideme pozrieť na najväčší vodný park na svete s viac ako 100 toboganmi. Stojíme vedľa najväčšej šmiklavky v celom tomto akvaparku. Je to najstrmší pád. Čo keby sme to skúsili? Nie, v žiadnom prípade. Nejdem. Sme na vrchole najstrašidelnejšej šmiklavky v parku. Si nervózny? Som? Sme príliš vysoko. Poď, ničo sa nemusíš báť, nikto tu nikdy nezomrel. Len dúfam, že nebudem prvý. Už čoskoro prídeme na rád. Táto vodná šmiklavka je vysoká a takmer vertikálna so strmým 60 stôp dlhým pádom. Si prvý. Nie. A môžete zrýchliť až na 37 mil za hodinu. Určite sa neodporúča pre slabých plavcov.
som si, že zomriem! Tento tobogán bol absolútne extrémny, ale ďalej ideme na večeru do reštaurácie s 1 hviezdičkou Michelin. Michelin? Áno. Musím sa ísť prezliecť. Táto reštaurácia má tiež podmorskú tému s lústrom z bublín, stĺpmi v tvare mušly a všetko je v modrej farbe. Ale hlavnou atrakciou je obrovské akvárium. Och, rád by som to vyskúšal. Čo je to? Zlatý kaviár? Áno, pozri sa na tento obrovský sendvič so zlatým kaviárom. Jedlo v tejto reštaurácii bolo naozaj nezvyčajné a bolo zvláštne jesť ryby, keď ste obklopení stovkami z nich. Nemám tušenie, čo jem. Je to také zvláštne. Jediná vec, ktorú na tomto tanieri rozpoznávam, je mäso. Chutí ako pizza s mäsovými gulkami. Cena jedla a Michelínska hviezda neznamenajú vždy, že to bude chutiť dobre, alebo že sa vám to bude páčiť. Ale garantujem, že budete prekvapení a určite to bude zážitok. Po tejto jedinečnej večeri sme pripravení ohodnotiť Tonyho hotel. Tu je, koľko dostal. Helenin hotel vyhráva.